Odrobina DPH sem a odrobina DPH tam. V tomto videu ti ukážem, na čo si dávať pozor a hlavne či si v riziku, pokiaľ si kúpiš auto, ktoré podlieha odpisu DPH. Pokiaľ kupuješ auto od niekoho, kto kúpil auto v zahraničí, napríklad od leasingovej firmy, často si kúpi auto bez DPH, aka reverse charge, no potom keď auto dovezie na Slovensko, vzniká mu povinnosť uhradiť túto DPH pri predaji. Príklad, kúpi auto za 20 000 bez DPH, následne vystaví tebe predajnú faktúru za túto sumu plus samozrejme marža, keďže je obchodník. No čo sa často deje je práve to, že túto DPH pri predaji nezapočíta, vystaví ti iba kúpno-predajnú zmluvu a dúfa, že sa nič nestane. No tu vzniká otázka, môžeš mať problém ako človek, ktorý si takéto auto kúpi a DPH sa neuhradí. Našťastie na rozdiel od založených aut, ďalšieho problému v slovenskom systéme prepisu vozidiel ti to problém nehrozí, čiže ti na auto nikto nesiahne, aj keď sa stal takýto problém. No pokiaľ sa chceš uistiť, že DPH bola naozaj uhradená, vypýtaj si od firmy, ktorej kupuješ faktúru, kde musí byť DPH takto vypočítaná. Pokiaľ obchodník samozrejme kúpil auto od odpočtovej firmy a nie od fyzickej osoby, kde odpočet nebýva. Toto ale samozrejme platí v prípade, keď chceš byť vzorný občan a chceš, aby predajca DPH odviedol a tým pádom ju náš štát môže využiť tak dobre ako doteraz. Dúfam, že toto rýchlo vysvetlenie pomohlo. Držím palce a pre viac rád zo sveta predaja, prezerania a detailingu vozidiel nezabudni hodiť follow.